Aj vy môžete v piatok 2. apríla pri príležitosti Svetového dňa povedomia o autizme podporiť nielen tento deň, ale aj ľudí s autizmom a ich rodiny. Vzhľadom na pandemickú situáciu sa realizuje online formou. Stačí teda venovať chvíľku svojho času, odfotiť dielik puzzle a pripnúť fotografiu na sociálnu sieť. Pre nás je to symbol autizmu a autistov, ktorí nezapadajú do žiadnej škatuľky. Tak ako pásol dá sa poskladať do nejakého pekného obrázku, že niekde zapadne, tak aj pre nás to predstavuje to, že mali by sme sa snažiť o to, že by tí autisti sa s nami dobre cítili a takisto my s nimi. Medzi mestá a metropoly sveta, v ktorých sa významné dominanty rozsvietia v tento deň na modro, sa zaradí i mesto Bardejov. Týmto symbolickým gestom sa pripojíme k ďalším slovenským i svetovým metropolám. Ako zdôraznila Lenka Tarnovská, modré svetlo napomáha zacieliť pozornosť verejnosti na autizmus, vývinovú poruchu, ktorá v súčasnosti ovplyvňuje viac ako 70 miliónov ľudí na celom svete. Aj tá situácia aj teraz je všeobecne ťažká, ale aj napríklad s autizmom je ťažké zvládnuť tú situáciu, ktorá hoci kedy príde náhle. Rodičia sú často beznádejní. Chcela by som ich aj tým povzbudiť, nech sú takí trpezliví, nech si nezúfajú a nech pracujú na tom, že by sa dieťa s nimi dobre cítilo a môže sa podariť niečo ozaj pekné, veľké, čo obohatí obidve strany, tak dieťa ako aj rodiča. Hlavným poslaním občianskeho združenia Nevyautuj autistu je zvyšovať povedomie o autizme. Pomáhať rodinám, vedieť ich nasmerovať a ako vlastne celú situáciu zvládnuť. Modrá je farbou komunikácie a rešpektu. Neostaňme teda ľahostajní, oblečme si modrú a symbolicky na Veľký piatok. Venujme aj my úprimnú myšlienku všetkým autistom a ich rodinám. Tak chcem povzbudiť rodičov, aby sa nevzdávali, aby bojovali, aby si nezúfali. Pamäti vďačnosti v srdci opoladia, tak svoju